Ja ešte dám nahrávanie, aby to bolo všetko v poriadku. No, povieme pár viet aj o kryptomene, aj o podvodníkoch, ktorí sa začínajú priživovať na spoločnosti Skyway. No a v závere, samozrejme, pár slov o konferencii alebo pôročnom stretnutí spoločnosti alebo investorov, respektíve klientov spoločnosti Skyway Capital, ktoré sa konalo včera v krásnom prostredí zámočku Výglaš. Môžem vás uistiť, že budeme rokovať s majiteľom tohto zámočku a keď sa nám podarí naozaj dohodnúť dobre cenné ubytovanie, tak by sme zorganizovali tu aj dvojdňovú konferenciu. No a máme v pláne samozrejme mesiaci august zorganizovať tu vo Výglaši, respektíve tam vo Výglaši na zámočku nejaké školenia retorické alebo proste nejaké obchodné praktiky. V každom prípade sa tam vrátime. Dostal som veľa pozitívnych takých odoziev, feedbackov od ľudí, že sa im tam páčilo, že by sa tam radi vrátili. Tak samozrejme všetko robíme preto, aby sme sa tam v blízkej budúcnosti mohli vrátiť. Predtým, ako sa dostaneme k tomu vlastnému webináru, poprosím vás, Jozef, bude dnes webinár? Bude webinár? Webinár už prebieha. Ja si myslím, že všetko je OK. Dajte mi prosím vás spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či nie je potrebné stlmiť alebo dať viac hlasu. Myslím si, že Janka Ružičková, áno, vidieť aj počuť. Dobre. Zdenko Čech, OK. Vojtech, Štefanka, OK. Čiže predpokladám, že všetko je v poriadku. No, čiže poďme na to. Ja som už túto prezentáciu minule prezentoval o Ecofeste. Ja by som skôr tak chcel sa zústrediť na niektoré také detaily alebo na niektoré veci, ktoré tam boli. Samozrejme, že je veľa videí. Ja som aj dneska tak trošku pozeral Facebook. No, naozaj Facebook je plný videí, plný obrázkov, plný fotografií, plný zážitkov účastníkov z Ecofestu. Ešte raz vás poprosím, pokiaľ máte zaujímavé fotky, videomateriály, pošlite mi to mailom, pošlite mi to nejakým spôsobom, poštou, aby sme potom mohli urobiť taký zostrik, taký hodinový zostrik z vašich fotografií, z vašich zážitkov, z vašich videí a tak ďalej. Chceme mať takú spomienku, ktorú potom budeme môcť napáliť treba na CDčko a rozdistribuovať do siete. Ja som sa veľmi tešil na to múzeum, kde na strope boli tie mená všetkých klientov, všetkých investorov do 16. apríla. Čiže ak ste tam náhodou nenašli meno toho človeka, ktorý prispel na výstavbu Ekotechnoparku a na vývoj technológie spoločnosti Skyway po 16. apríli, tak tam nemohol byť. Bude tam doplnený a na rok, keď bude Ekofestival, tak tam jeho meno bude. Bolo to veľmi efektívne urobené. No žiaľ, ja som to videl len z videí, fotografií, lebo som sa tam celý deň nedostal. Pán Kirill Badolin, ktorý bol v tom múzeu, štyrikrát bol za mnou v priebehu dňa, že František, kedy už prídeš? No, žiaľ Boh, nedostal som sa tam, preto sa aj veľmi teším, že teraz, keď koncom júla navštívim Minsk, že sa tam konečne dostanem. Od veľa ľudí som naozaj dostal spätnú vec, že to bolo pekné, že tam boli tá 6-metrová trať technológie Skyway, bol tam ten Unilio, ten nový dopravný systém, ktorý už v budúci rok bude namontovaný
v ekotechnoparku. Čiže preto aj taká jedna moja odpoveď na často podávajúcu otázku, že keď bude ekotechnopark dokončený, no asi nikdy. Lebo ako náhle dojde nová technológia, nový dopravný systém, vieme, že spoločnosť Skyway v spolupráci s výskumnými ústavmi vyvíja už dopravný systém, ktorý bude dosahovať rýchlosť nad 1000 km za hodinu, že sa pracuje veľmi intenzívne na dopravnom systéme Unilot. No a všetky tieto nové dopravné systémy budú stále odskúšané, namontované ekotechnoparku. Takže ako keď sa niekto nádeja, že do konca roka sa dokončí ekotechnopark, tak určite nie, lebo stále tam bude niečo nové, dodané, dobudované, vyskúšané a tak ďalej. Mňa zaujali tie bronzové sochy, ktoré boli tam na ľavej strane toho ekodomčeka, kde boli vyobrazení v normálnej veľkosti, prirodzenej veľkosti osoby alebo proste ľudia, ktorí investovali $1 milión a viac. Bol tam generál Lebeď, o ktorom vieme, že v začiatkoch veľmi pomohol pánovi Junickému a vlastne za jeho peniaze sa postavil ten prvý poligón v Ozerách. Bol tam pán Junický s manželkou. Vieme aj to, že keď sa pán Junický spoznal s Nadeždou, s pani Nadeždou, tak veľkou čiastkou prispelo, ona predala dom, predala proste to svoj majetok nehnuteľnosti a prispela do spoločnosti Skyway. No a pán Junický, bol tam aj pán, ktorý pred 4 rokmi investoval 1,4 milióna, teraz mi vypadlo jeho meno, a viete, napíšte mi do četu. A som sa s ním aj rozprával, stretol, lebo aj on je v týme, ktorý bude zodpovedať za zavedenie kryptomeny, o tom ešte budem hovoriť. A pán Junický jednoznačne vyjadril nádej, že tento rok tam pribudne hodne nových bronzových soch, lebo sú proste ľudia, ktorí budú investovať milión a viac do tohto projektu. Nazvali to Alej slávy. Čiže uvidíme, aká alej z toho bude. No a mňa čo učarilo, vidíte aj na tej prvej fotke, kde sme sa vyfotili účastníci, aspoň väčšina účastníkov zo Slovenska, lebo nebolo možné zozbierať všetkých ľudí, aby sa prišli odfotiť, nakoľko stále bežal program v tej zadnej časti ekoparku. Ale aspoň tí, ktorí prišli, vidíte tam deduška alebo predchodcu Unibike-ov ZIL 131. A mňa fascinovala jedna vec, že na trubkách, ktorých boli natiahnuté struny, vlastne tento ZIL bol odskúšaný a bol odskúšaný veľmi, veľmi úspešne. Hneď sme ho mohli zbadať tak vľavo, keď sme vstúpili do priestorov ekotechnoparku. Má veľmi významná vec, možno, že niektorí návštevníci si to nevšimli, celý ekotechnopark bol ohradený inteligentným plotom, o ktorom je inteligentnou ohradou, kde sme včera prvýkrát uviedli túto brožúru, ktorá hovorí všetko o tomto inteligentnom plote, o tejto inteligentnej ohrade. A len tak na Marko tohto, napríklad tá vietnamská delegácia, ktorá bola na Ecofeste, oni prejavili veľký záujem o tento zabezpečovací systém, lebo tam je aktívna, pasívna ochrana. Nakoľko viete, že Vietnam má problém na tej severnej hranici s Čínou, takže boli niektoré kroky podniknuté na administratívu prezidenta Trumpa, lebo vieme, že Trump pred volebnej kampani veľmi zdôrazňoval, že chce vybudovať plot medzi Mexikom a Spojenými štátmi. Čiže máte to momentálne možnosť nakúpiť. Je to v e-shope Hagoro.
Dostanete sa k tomuto, tejto brožúre aj cez našu oficiálnu stránku spoločnosti Skyway Capital. Ja o nej budem hovoriť ešte dnes. Čiže to sú veci, ktoré možno niektorým vám ušli, ale ten inteligentný plot znamená to, že je to aktívna ochrana, monitorovanie okolia ekotechnoparku na niekoľko kilometrov. Je tam samozrejme aj ten pojazdný monitorovací systém. My sme ho videli v závode. A dokonca nie maketa, ale originál takéhoto pojazdného monitorovacího systému bol aj v tom múzeu. Dokonca tam rôzne lúče, ktoré vedia paralizovať proste toho človeka, ktorý by sa chcel pokúšať preniknúť cez tento plot. Dokonca tam aktívne zbrane môžu namontovať. Takže to veľmi, veľmi významná časť celej tej technológie. A veľmi dôležitá vec je, že všetky tieto komponenty sa vyrábajú v závode spoločnosti Skyway. Keď ste sa pohybovali tam na konci toho ekotechnoparku, tam bola tá otočná stanica s takým rádiusom 15 metrov a tam ste mohli vidieť, a viem, že viacerí z vás to odfotografovali, tú veternú turbínu, solárne panely. Na tie veterné turbíny sa budú budovať na všetkých tých stožiároch alebo tých podporných systémoch spoločnosti Skyway. Videli ste oddemonštrovanú jazdu Unibusu, Unibike-u, Unitracku, toho nákladného dopravného systému. Dva týždne pred Ecofestom bol odskúšaná aj tá trasa tej mestského dopravného systému 200, 400, 200, to je tých 200 metrov bez podporného systému, potom 400 metrov medzi dvoma stožiármi a potom zase 200 metrov po tú otočnú časť na konci. Ja som dneska aj posielal linky, ale všetky tie videá máte na hlavnej stránke spoločnosti Skyway, keď si naťukáte www.skyway.capital/, dáte EN, čiže anglické news, nerves, zase lomítko. Nájdete tam všetky videá, ktoré sa týkajú jazdy Unibusu, Unibike-u, Unitracku a tak ďalej. Čiže tam to všetko môžete nájsť. No a trošku by som možno mohol povedať, lebo veľmi málo niekedy hovoríme o takých technických faktoch a ja si dneska neodpustím trošku aj možno dievčatám a ženám, prosím o odpustenie alebo prepáčenie, ale je to, myslím si, dôležité, že napríklad tie oceľovo-betónové konštrukcie, aké ste tam mohli vidieť v tom ekotechnoparku, takéto typy nenájdete nikde na svete. Má ich len spoločnosť Skyway, to sú, hovorí sa tomu, že predčasne napnuté a nenarezané. To znamená, že bez takých teplotných švov, že všetko to spočíva v tom, že je tá kolajnica ako napnuto deformovaná so všetkými elementami. A samozrejme, tá záťaž alebo to pnutie závisí stále. To pnutie sa nastavuje podľa vonkajších teplot, kde sa budú vyrábať tieto dopravné systémy, sa spočíta nejaká priemerná teplota za 100 rokov, ak sú takéto údaje. Napríklad v Marinej Górke tieto trasy sa konštruujú s takým pnutím, aby tá kolejnica alebo tá estakáda mala stále rovnakú dĺžku, lebo to pnutie alebo tú rozťažnosť, tú možnú rozťažnosť kolejnice vlastne absorbujú tie napnuté struny. A v okolí Marinej Górky je to nadimenzované od minus 40 do plus 60. stupňov, lebo vnútri v konštrukcii od slnka je samozrejme vyššia teplota. Čiže
Toto je veľmi dôležité, že na, pre každý štát alebo pre každé také územie, kde sú rozdielne teploty, vieme, že v tých púštnych podmienkách tam cez deň je 50 stupňov, v noci, je mráz. Takže samozrejme podľa tohto bude to pnutie regulovať. Čo je veľmi dôležité, čo je potrebné zdôrazňovať, že tým, že celý ten dopravný systém je budovaný na druhej úrovni, tak sa odpremení od toho prízemného javu. Jeme ten prízemný jav, pokiaľ sa auto rozbehne s veľkou rýchlosťou a zrýchľuje, a ten prízemný jav potom pôsobí to, že to auto sa pokúša zniesť. Čiže toto je eliminované práve to druhou úrovňou. Tým, že sa absolútne vylepšila aerodynamika a že je prispôsobená, to je dôležité, tá aerodynamika je prispôsobená na druhú úroveň. Tam tými tvarmi, tými zakončeniami napríklad toho unibusu, viete, že tam taká ostrá hrana ako plutva ryby, tým sa mení celkový obtek vzduchu. No a týmto spôsobom, s touto aerodynamikou, ten unibus napríklad má 2,5-krát menšiu spotrebu, respektíve tá aerodynamika je 2,5-krát lepšia ako pri najšportovejších autách a spotreba klesá až na polovicu. Keby ten unibus išiel na naftu alebo na benzín, tak má polovičnú spotrebu ako napríklad taký istý autobus alebo taká istá s toľkými miestami električka. Taká je nízka spotreba materiálu na tú obojstrannú koľajnicovo-strunovú trať, že napríklad na 3 km sa spotrebúva také množstvo ocele, ktoré by sa to obojstranná, čiže na dvojkolajku sa spotrebuje toľko ocele, koľko by sa spotrebovalo na klasickú kolajnicu, na jednu kolajnicu, jednu, nie dvojkolajnicu, na jednu kolajnicu na tie 3 km. Čiže predstavte si taký istý visiací most, že by bol 3-kilometrový visiací most, klasický, dlhý. Vážil by zhruba okolo 100 000 tón a stál by miliardu dolárov. Koľko stojí 3 km našej trate podľa toho, kde sa stavia, od 1,5 do 3 miliónov dolárov. 1 km. Čiže to sú ohromné rozdiely už len v investičných prípadoch. No a samozrejme, že sa použili inovatívne materiály a výhodou týchto koľajnicových systémov je a tých strunových estakád, že do nich môžeme dať rôzne komunikačné linky, optické vlákna, elektrické vedenie, prúdovody a tak ďalej. Takže ako som hovoril, na 100 žiarok môžeme umiestňovať tie veterné turbíny, solárne panele, dokonca elektrárne, ktoré samozrejme napomôžu k tomu, že z tohto dopravného systému sa stáva taký komplex, ktorý zabezpečuje komunikáciu, samozrejme transport, vieme dodať energiu elektrickú a tak ďalej. Takže to nie je len nejaký taký dopravný systém a už máme ohlasy z viacerých zdrojov, že už aj tí západní inžinieri, tí odborníci na cestné dopravné systémy začínajú koketovať, začínajú chápať, aj keď ešte veľmi pomaly, ale už začínajú si uvedomovať, čo vlastne táto technológia do budúcna pre ľudstvo prinesie. Samozrejme, všetky systémy, či sú to unibajky, unibusy, unilioty, unitraky, všetko je bez vodičov, všetko je automatické riadenie. Ako sme hovorili, energii vďaka tomu motokolesu, ktoré sa vyrába priamo tiež v závode strunové technológie, AS sa to volá,
No a obrovskou výhodou SkyWay je práve to, že všetky komponenty zatiaľ vyrába sama. A to vlastne zabezpečuje aj pre tú infraštruktúru. A to vlastne zabezpečuje to, že budeme vždy v popredí. Táto technológia, my si uvedomujeme, fajnicky si uvedomuje, že sa bude kopírovať, že proste Siemens to bude kopírovať. Samozrejme, prví Číňania to kopírujú, ale preto práve sa prijímajú za každým noví inžinieri, konštruktéri, vynálezcovia, dizajnéri, aby sme stále o krok boli vpredu, keď okopírujú niektorú časť, niektoré komponenty, Unibike, Unibus, my už musíme byť minimálne o 2 stupne dopredu a implementovať modernejšie, vyspelejšie dopravné systémy. Preto práve ten ekotechnopark nebude po tejto stránke nikdy dokončený, že budú tam pribúdať samozrejme nové veci, nové dopravné systémy. Asi myslím, že celý ten ekofestival bol ako dobrou vizitkou spoločnosti, aj keď samozrejme, že stále sa na všetkom dá niečo vylepšovať, ale pri účasti 5000 ľudí, ja som tu už hovoril, že keď sa spočítali prechody, respektíve keď sa spočítali, koľko oskenovaných bolo tých stupeňov, takých bolo oskenovaných 7000. 7000 prechodov bolo do ekotechnoparku a 7000 von. A reálne sa zúčastnilo nejakých 5500 ľudí. Neviem, som zachytil informáciu, 70 krajín sveta. Čiže naozaj bolo tam vidieť z každého kútu. No a mohli sme vidieť niekoľko druhov tých dopravných systémov. Tí, ktorí ste tam boli, viete, že tam, kde bolo múzeum, stanica, čo vidíte aj vrch stanice za tou fotkou, tak to sa bude použiť ako prestupová stanica z mestskej dopravy, alebo zo závesného na návesný dopravný systém, že tam sme mali závesný unibus, že sme mohli vidieť časť tej vysokorýchlostnej, tá sa bude do konca tohto roku, ešte budúci rok, dobudovávať. Vieme, že už podľa nových informácií má mať dĺžku až 22 kilometrov, že pozemky ešte za ekotechnoparkom už sú vybavené, čiže sa môže budovať ďalej. Osobne si myslím, že celý ten sa ukázal taký veľký obraz spoločnosti, že naozaj v takom Bielorúsku, bola tá vizitka, si myslím, pomoci aj prezidenta, aj proste orgánov Bieloruska, že takéto niečo dovolili vybudovať na svojom území. A toto už hovoríme práve o tom zhodnocovaní, lebo takisto to bude s technológiou. Keď pamätáte sa na tie prvé zábery, keď sa robili ešte len meracké práce, keď sa vymeriaval pozemok, nič tam nebolo. Čiže okrem toho hodnoty toho pozemku, tam žiadna iná hodnota nebola. Ako postupne začali rásť podporné systémy, v Lani, keď sme boli v apríli, tam naozaj nič iné nebolo. Bol tam základ tejto prednej stanice, betónový skelet, a to len myslím nejaké 2 metre trčalo zo zeme. Boli tam nejaké prvé základy toho nákladného dopravného systému a na 800 metroch boli osadené tie podporné stĺpy na vysokorýchlostný dopravný systém. Okrem toho tam nič nebolo. A verte mi, keby pán Junický, respektíve keby SkyWay Capital mal väčší príjem, tak kompletne tieto dopravné systémy sú dobudované aj s tým 22-kilometrovým úsekom. Čiže tu ešte raz zdôrazňujem, nie je tak, že by sa tu niekde hromadili peniaze na účte a teraz nastane nejaký den D, keď, ja neviem, sa stiahne roleta a Junický s
pár Junický spolu s manažérmi ujde z peniaz na nejaký ostrov a bude si užívať. Nie je s čím ujsť. Druhá vec, ktorú staré zdôrazňujem, všimnite si raditeľov, všimnite si členov managementu. Irinu Volkovú, Alexeja Suchodojeva, Sergeja Sibiriakova. Sergej Sibiriakov je s pánom Junickým už 16 rokov. On bol by všetkých rokovania, keď sa rokovalo s oligarchami, keď sa rokovalo s bankami, s rôznymi finančnými skupinami, ktoré na jednej strane odmietli ponuku pána Junického, ale len v tom prípade by ju boli prijali, keby mohli byť majoritným vlastníkom. Ja ruku dám do ohňa, že keby sa toto stalo, keby pán Junický tedy bol podpísal nejakú spoluprácu, že by dostal peniaze na vybudovanie ekotechnoparku, že tento ekotechnopark by dnes nevyzeral tak, ako vyzerá. A na dôvažok každý z týchto manažerov spoločnosti má také isté zálohové akcie, také isté podiely, ako máme my. Len s tým rozdielom, že o mnoho väčšom počte. Takže keby sa niečo chystalo proti drobným investorom, tak v prvom rade by to robili proti sebe. Skôr ich zaujíma, a ich záujme je, skôr ich záujme ako v našom, aby všetko išlo tak, ako proste mali. Čiže z tohto hľadiska nie je sa čo obávať. Preto ako niekedy som dostal nejak také otázky, že je to veľmi nízko, že ako to bude. Prosím vás, toto je skúšobný polikom, skúšobné centrum spoločnosti. Tu nezáleží na tom, že či tie konštrukcie sú v 10-metrovej výške, alebo 5-metrovej výške, alebo 3-metrovej výške. Tu ide o to, aby sa tá technológia odskúšala, oddemonstrovala, aby sa urobili tie postupnosti v prácach, lebo je to potrebné samozrejme k tomu certifikačnému procesu, aby sa dokončila certifikácia. A určite mi dáte za pravdu, že je potrebné toto robiť, konštruovať efektívne, aby sa aj materiál šetril. Zbytočne by to Unibike jazdí v 10-metrovej výške, to by len zbytočne predražilo tú trať. Veľmi zaujímavý bol pohľad, ja som si to totiž ešte, keď sa tam bol vo februári, nevedel predstaviť, ako budú spojené tie stožiare, kde bolo oddemonštrované to 30-stupňové stúpanie, kde z toho video, tiež na hlavnej stránke spoločnosti Skyway Capital, si to môžete pozrieť, kde ten Unitrack jazdil. A tiež je to unikát vo svete, že na takúto kolejovú dopravu bez podporných systémov napriek tých 200 metrov z tej prednej otočnej stanice k prvému stožiaru, to je 200 metrov bez podpory, potom medzi tými dvomi stožiarmi je 400 metrov a ďalej medzi tým druhým stožiarom a tým otočným úsekom na konci je tiež 200 metrov. Čiže to je 800 metrov dlhá trať, ktorá naozaj bezpečne funguje. Jazda toho Unitracku bola odskúšaná. Samozrejme, že ako som už spomínal, že robia sa nové typy dopravy. Teraz si predstavte tú kolejovú estakádu, ktorá ústia do tej stanice, kde bolo to múzeum, že ešte v strede tej estakády, to bude trošku mohutnejšia estakáda, že v strede pôjde vysokorýchlostný, super vysokorýchlostný dopravný systém, ktorý bude dosahovať rýchlosť viac ako 1000 km za hodinu. Čiže hore bude návesný, dole bude závesný niekde aj dva, čiže tu môže ísť mestská doprava, tu môže ísť nákladná doprava, hore návesný a ešte v strede super vysokorýchlostný dopravný systém. Mimochodom už s týmto taká estakáda by sa už mala budovať aj v Saudskej Arábii. Takže, ako hovorím, ten vývoj ide dopredu a ako aj podľa slov pána Junického, máme sa na čo tešiť, čo uvidíme na budúci rok. A to je výzva aj pre tých, ktorí ste tento rok neabsolvovali s nami, proste tú návštevu Eko Technoparku, že na budúci rok určite príďte.
Čiže čo ešte z takej technologickej stránky, nechcem vás nejako zbytočne zaťažovať. Samozrejme, že sú aj neprajníci. Objavili sa nejaké články, že áno, zakopali tam nejakých 15 stĺpov a teraz tam púšťajú nejaké unibusy, ktoré sú z preglejky a z krabicových systémov a tak ďalej. Tak samozrejme, že na to spoločnosť reagovala. Ja tu hľadám na toto odpoveď. No, lebo bolo, že je to len taká atrakcia, atrapa a tak ďalej, ale tieto systémy nielenže odolajú vandalov, no dokážu ochrániť pasažierov dokonca v prípade teroristických útokov. Napríklad podkopanie týchto systémov nie je možné, a keby tam dali nálože v ekvivalente 10 kg tritolového ekvivalentu, tak s takýmto množstvom výbušním nevedia poškodiť ten medzilahlý stožiar. Ani 100 kg nálože nepoškodí kotevný stožiar. Čiže to sú... Momentálne máme tam umiestnených nejakých 49 stožiarov, z toho 8 je kotevných. A viete, že tie kotevné stožiare, tam sú vlastne napnuté, tam sú ukotvené tie struny, napnuté a ukotvené potom na ďalšom tom kotevnom stožiari. Jeden taká zaujímavosť, že tie dve stanice, ktoré sú vybudované, a tá stanica, kde je aj to múzeum, to má rozloh nejaký 12x24 metrov, potom má dve poschodia, ale produktivita tejto stanice, nakoľko systémami Skyway sa nebude jazdiť podľa nejakého grafikónu alebo nejakých cestovných poriadkov, a tým je vás zabezpečiť, že ľudia sa nebudú akumulovať ako na letiskách. Viete, že lietadlo letí vtedy a vtedy, tak pasažieri musia byť 2 hodiny pred odletom na letisku a tých lietadiel letí 100, tak plne letisko s ľuďmi. Viete, aká je situácia na hociktorom letisku, no okrem Bratislavského, tam nie je až tak veľa ľudí, ale na tých veľkých letiskách. Tá stanica, kde to múzeum dokáže premiestniť taký počet ľudí ako napríklad letisko v Dubaji. To sú presné slová pána Junického a dokonca je to aj v správach na vašich stránkach, tak si to môžete prečítať. Čiže je to takáto relatívne maličká stanica, maličká prestupová stanica naozaj zabezpečí prepravu takých ľudí ako normálne veľká napríklad železničná stanica Bratislava alebo tak. Čiže takéto ekvivalenty. Takže myslím si, že väčšina ľudí, ktorá tam bola, má veľmi dobré dojmy. Určite aj, ja to len tak prebehnem, tieto obrázky, aj z tej konferencie, ktorá sa konala. Pre tých ľudí, ktorí ste nevideli napríklad tieto obrázky, my sme tam trošku aj pracovali. Ešte v sobotu počas Ecofestu sme mali rokovanie s pánom Baburinom a s pánom Vinickým, nakoľko tam bola vietnamská delegácia. Tu tento pán vľavo, to bol zástupca vlády, tento tu, zástupca vlády, ktorý už máme takú spätnú väzbu, že podal veľmi pozitívnu informáciu. A práve táto vietnamská delegácia mala veľký záujem aj jednak o osobnú tú prepravnú technológiu, nákladnú, ale aj na ten inteligentný plot dôvodu, ktorý som už spomínal. To je veľmi intenzívna diskusia.
takou perličkou vieže doniesli už aj na tento ekofestival kompletné brožúre preložené do vietnamčiny a pánovi Unickému aj pánovi Daborinovi ukázali video ako reálna ulica v Saigone s naším dopravným systémom. Čiže to je dôkaz, že ten, kto chce, proste nájde si spôsob. Ja som im poslal elektronickú formu týchto našich brožúr v slovenčine. Oni všetko urobili a tieto brožúre preložili do Vietnam, čiže to je ten pán s pánom Junickým. No druhý deň, ako som už spomínal, tá konferencia, na ktorej sa zúčastnilo viac ako 600 ľudí, boli odmeňovaní, proste vyzvihnutí ľudia, ktorí dosiahli kariérne stupne, lídri, mastery, experti, top experti. Ja som tam dostal možnosť ako jediný robiť prezentáciu o tom, ako robíme tú prácu tu na Slovensku. Také možnosť vidieť. No, veľmi dobre bolo napríklad, tak ma hrialo pri srdiečku, že tu máte možnosť vidieť top expertov, že z tých 11, 5 zo Slovenska, jeden z Českej republiky. No a tie ostatní 4 a 5 boli z iných štátov. Čiže to je, myslím, dobrá vizitka našej spoločnej práci. Potom boli odmenení 10, aby sa nepovedal, že najúspešnejší, ale ja to stále považujem aj tú cenu, čo som dostal, kryštálový unibus, nemám ho tu teraz so sebou, ako ocenenie práce tu na Slovensku, v Čechách. Samozrejme, patrí vám ďaka za to. No a odovzdali sme potom po konferencie taký malý darček pánovi Junickému, ktorú radosťou prijal, lebo už to bol takýto druhý darček. On dostal od nás už aj v takom kroji, samozrejme ozdobená fľaša, ako vlane dostal slovenského šuhaja tento rok. Tento rok dostal dievčinu, veľmi sa potešila, trošku sme si robili srandu, že aj túto fľašu potom dopijeme, lebo tú prvú sme dopili u neho v kancelárii a prehodili pár slov. No a potom po takej dvojhodinovej prestávke večer sa začal taký gala večer, kde tiež bola možnosť sa stretnúť celý vedením spoločnosti. No a za to, že sme opäť tak ako v lani tento darček mohli odovzdať, môžeme ďakovať Janke Ružičkovej, ktorá zabezpečila tento darček. Myslím, ani to bola ešte aj Valaška k tomu. Takže ešte raz vďaka. No a veľmi tie stretnutia s pánom Junickým sú veľmi, veľmi príjemné a hlavne je, že vie, čo sa robí tu na Slovensku, oceňuje tú našu prácu. K tým projektom, ktoré momentálne, tým adresným projektom, ktoré momentálne bežia, vieme, že práve teraz s pánom Daborinom je pán Junický v Indii. Tu je fotka s ministrom dopravy Indie. To je fotka, myslím si, zo štvrtka, kde podľa slov ministra dopravy Indie spoločnosť Skyway má otvorenú cestu k budovaniu 300-400 adresných projektov v Indii v rámci programu Smart Country. India ako z mála krajín prijala program, nie že len tie smart city, že tie inteligentné mestská alebo inteligentné technológie, ale inteligentný národ, inteligentný štát. A v rámci tohto, po pozorovaní spoločnosti Skyway, nakoľko pán Junický s ministrom dopravy Indie sa stretol prvýkrát v decembri, aj podľa slov pána Daborina,
nejako sledovali ten vývoj, sledovali, kde sa spoločnosť zúčastňuje. Vieme, že boli veľké výstavy v Dili, boli v Indonézii, boli veľká strojárenská výstava v Minsku, veľmi veľká v Moskve, na ktorých všetky sa spoločnosť Skyway zúčastnila aj s technológiou. A po tých úspechoch a rôznych rokovaniach teraz sa pripravuje návšteva tiež ministra dopravy Indie v Ekotechnoparku, tak India, ako aj slovami ministra, odsúhlasila spoluprácu so spoločnosťou Skyway. No osobne si myslím, že máme tam čo robiť na 10 rokov. A to je len samotná India. Teraz si predstavte Jakartu, Indonéziu, kde odlieta Palinický s pánom Baburinom, potom idú do Filipín. Teraz sa pripravujú projekty pre arabský svet, Saudskej Arábii, Katari a tak ďalej. No vidím, aká tam bude situácia, lebo teraz trošku tie štáty sú rozhádané, ale v každom prípade majú tie krajiny GCC, tých 6 krajín arabských, ktoré spolupracujú nejakým takým spôsobom ako Európska únia, majú eminentný záujem o túto technológiu. To, čo tu môžete vidieť, neviem, či tuto vidieť dole tie ostrovy, asi nie, ale táto estakáda ide cez ostrovy, spája ako jeden breh s druhým brehom. Veľký záujem o vybudovanie tejto technológie, ktorá by spojila Egypt so Saudskou Arábiou práve cez dva ostrovy, ktoré sú vzdialené 7 kilometrov od seba. Rokuje sa s niektorými krajinami Južnej Ameriky. Rodí sa projekt v Spojených štátoch, v Nevade. Založila sa spoločnosť Skyway v Kanade. Čiže naozaj, podľa slov pána Sibiriakova, budúci rok sa roztrhne vrece. To už nebudú desiatky, to už budú stovky. Tu vidíme, už keď hovoríme o Indii, že tu sú stovky adresných projektov, ktoré sa postupne začnú budovať. A to je záruka kapitalizácie. To je záruka toho, že naozaj spoločnosť bude schopná sa samofinancovať. A preto je dôležité teraz, v tejto 9. etape, lebo vieme, že za chvíľu končí, koncom tohto mesiaca je reálny predpoklad, že sa prejde na 10. etapu. Ja ešte pevne verím, že tá konferencia v Brne, ktorú chystáme na 29. júla konferencia v Brne, so začiatkom o 13. hodine, to je tiež sobota, že ešte nás zastihne v 9. etape. Samozrejme, že chce sa využiť momentum, chce sa využiť to, že ľudia sú namotivovaní a ešte aby tie investície prišli za výhodných diskontov pre nás, nevýhodou pre firmu, ale zase sa jedná o množstvo investícií. Čiže vieme počítať s tým, že koncom tohto mesiaca sa prejde na 10. etapu a je potrebné naozaj využiť každý deň na to, aby ľudia mali informácie, aby sa vedeli správne rozhodnúť, že aký dôležitý je, aké dôležité je práve toto obdobie, aby sa naozaj každý deň využil na spropagovanie spoločnosti, aby ešte mali možnosť za týchto výhodných diskontov zainvestovať. Vieme, že od tej prvej etapy, ktorá sa odštartovala v júni 2014, po 9. etapu, v každej etape sa zvyšovalo množstvo uvoľňovaných záloh na akcie alebo uvoľňovaných podielov. A tá cena samozrejme stúpala. Všimnite si, keď si prejdete etapy, že od tej 9. etapy sa situácia mení a každou etapou sa uvoľňuje menší počet podielov, respektíve záloh na akcie. Každou etapou. Ale cena rapídne stúpa. Čiže preto je potrebné a rozumné, samozrejme, teraz využiť túto 9. etapu ešte,
a nakúpiť si nové balíky, nové programy, nakoľko už je kreovaná tá skupina, ktorá bude zodpovedať za zavedenie kryptomeny. Ja už trošku budem o tom teraz hovoriť predstihu, nakoľko vieme, že sa objavili nejakí podvodníci s registrovanou spoločnosťou v Anglicku, je to Skyway Coy, čiže to je upozornenie pre vás, aby ste si dali pozor a aby ste Skyway ICO, ICO, to znamená, že Initial Coin Offering, že je to verejná ponuka coinov. Je to podfuk, s touto spoločnosťou nemáme nič spoločné, čiže je potrebné si dať pozor na stránku www.skyway.com. Ja otvorím, potom ukážem hlavnú stránku. Sú tam všetci majitelia spoločnosti Skyway Capital, sú tam videá od pána Judického, tam popísaná technológia. Všetko vyzerá, keby to bola stránka Skyway Capitalu, ale nie je. Čiže preto pozor. Ďakujem. Áno, tam je Skyway Capital, novosti, vnímanie, buďte viditeľní. Áno. Čiže je treba si dávať pozor. My máme, tá skupina má stretnutie koncom tohto júla. Už aj týmto, že vznikajú takéto podvodné spoločnosti, nás tlačia k tomu, aby sme naozaj čím skorej dali možnosť cez nejaké coiny, či to bude Skycoin, alebo Unicoin, alebo to už je jedno, aby sme dali možnosť proste tej veľkej komunite ľudí, ktorí obchodujú v kryptomenách alebo elektronických peniazoch, aby dali možnosť sa zúčastniť tohto projektu, ale v prvom rade samozrejme nám. A to je dôležité vedieť, že tie naše certifikáty si budeme môcť zameniť za túto kryptovalutu a tu investovať do adresných, lukratívnych adresných projektov hoci kde na svete. No a samozrejme zhodnotiť tie naše investície. Tam sa vytvorí v rámci spoločnosti Skyway Capital nejaký správcovský fond alebo nejaký investičný fond, ktorý bude zodpovedný za výber lukratívnych adresných projektov, do ktorých samozrejme my budeme môcť investovať. Nepýtajte sa ma zatiaľ, akým spôsobom tá zámena našich certifikátov bude robená. Technicky to bude určite vyriešené, akým pomerom, akým kľúčom. Budem vás informovať po prvom zasadnutí tejto skupiny. Predstava je taká, že samozrejme to všetko sa bude diať cez vnútornú burzu. Je nás už pomaličky 1 milión v sieti, takže nebude problém proste tých obchodných aktivít budú tisíce, milióny cez ten náš blockchain, ale všetky technické veci, ako sa to bude vyvíjať, budem stále priebežne informovať po každom zasadnutí tejto implementačnej skupiny. Podľa tých prvých informácií, ktoré mám, všetko sa bude robiť cez túto menu. Bude to prvá kryptomena, ktorá bude podložená, podporená reálnou technológiou. A to je veľmi dôležité, lebo doteraz existujúce kryptomeny, je ich viac ako 1000. Žiadna z nich nie je podložená ničím reálnym. Ak príde k nejakej kríze, tak to nie podľa mňa, ale podľa slov odborníkov, tieto kryptomeny zmiznú zo sveta. Čiže tejto našej kryptomene sa bude obchodovať a tam sa bude takto kryptomenu platiť za dodanie elektriny, za
naloženie tovaru, za výkladky, samozrejme vstupenky, respektíve lístky, výnosy, všetky presuny, všetky aktivity, ktoré sa budú týkať technológie. Ale medzi tými aktivitami zoberte aj ekonomy, ktoré sú súčasťou spoločnosti Skyway. Tá ekopoľnohospodárska činnosť, že to bude mať vplyv na pestovanie potravín, ovocia a všetko, čo sa udeje v rámci tohto veľkého. Budovanie líniových miest, zeleň, vysádzanie, oberanie, presuny, ako nakládky som hovoril, vykládky. Z toho všetko bude príjem. A všetko sa bude diať cez túto kryptovalutu. To samozrejme budovanie, predplatby a tak ďalej. A všetko to pôjde v rámci tej komunity, ktorá bude v tomto spoločenstve. Čiže cez nás. A ako už vieme, všetok príjem, zo všetkého príjmu budú aj výnosy, zisky, ktorých sa budú platiť dividendy. Čiže v tomto momente ani nie je taká veľmi dôležitá otázka, že kedy sa pôjde na burzu a koľko samozrejme spoločnosť musí byť etablovaná, musí byť uznaná, technológia musí byť overená, ocertifikovaná. A keď sa začnú budovať adresné projekty, keď začne ten reálny kapitalizačný proces, zhodnocovanie technológie, zhodnocovanie tej značky Skyway a tá reálna cena našich záloh na budúce akcie dosiahne nominálnu hodnotu, tak sa pôjde na burzu. Potom je to už na vás, ako s vašimi obchodovateľnými akciami budete nakladať. Dovtedy samozrejme pripravíme všetko tak, aby to bolo čo najvýhodnejšie pre nás, lebo Pajunický nezabudne nikdy zdôrazniť, že jemu sú prednejší títo drobní investori, ktorí pomohli vybudovať ekotechnopark, ktorí pomohli, aby sa technológia mohla vyvíjať. A aj keď sa prejde na samofinancovanie, na ktoré sa prejde, lebo nevieme, proste aj podľa pána Baburina je veľmi ťažko teraz odhadnúť, čo príde tej krátkej budúcnosti, preto je potrebné sa nachystať na hociakú situáciu, ktorá nastane, lebo môžu prísť veľkí investori, môžu sa skúpiť zálohové akcie spoločnosti, priebežne sa začne budovať, otvorí sa vnútorná burza. Áno, ja vidím, že IPO je samozrejme že niečo iné, aj ICO je niečo iné ako vnútorná burza, ale už my v tej vnútornej burze budeme môcť obchodovať s našimi zálohovými akciami. Čiže asi toľko to. Tu je tá podvodná stránka skyway.ico.com. Aj tu pán Alex Suchodoje vyzýva, aby sme boli opatrní na Facebooku. Takto vyzerá ten registračný formulár, tam môžete vidieť, takto vyzerá hlavná stránka. Čiže naozaj všetko prispôsobené, aj znak, aj všetko Skyway, ICO, je to Initial Coin Offering. Keď si to prečítate, dokonca sú tam vyobrazené aj fotografie management týmu, videa s pánom Junickým, popis technológie, všetko tak, ako má byť. Dokonca toto vidím, že neviem, či aj nie, to je iný obrázok, čo ja mám na rolape, ale povedzte vašim ľuďom, pošlite túto informáciu, treba si dávať veľký pozor. Dávam vám do pozornosti, ja som o tom už včera hovoril na konferencii vo Výglaši,
že sa spustila oficiálna stránka spoločnosti Skyway Capital pre Slovensko a Česko www.svcslovakia-czech.com. Tu, keď si túto stránku otvoríte, nájdete všetko. Tu sa budú dať kúpiť vstupenky. Tu je dokonca školiaci systém. Sú tu napísané webináry. Je tu popísaná technológia. Sú tu otázky, odpovede. No naozaj správy, archív webinárov, archív prezentácií, časy prezentácií verejných a tak ďalej. Všetko tu je. Za chvíľku tam nájdete aj dokument, že táto stránka je schválená spoločnosťou Skyway Capital. Jediná stránka, ktorá môže informovať o dianí sa spoločnosti Skyway. O tom som aj včera hovoril. Proste nemôžeme dovoliť, aby na rôznych stránkach na Slovensku, a my sme Slováci v tom veľkí odborníci, aby boli rôzne Skyway Capital Jano, Skyway Capital taký expert a onaký expert a informujeme o programoch, dávame tam informácie, že vraj nejakí veľkí investori sa zúčastnili návštevy ekotechnoparku. Prosím, na to sú veľmi nebezpečné informácie. Jednak aj situácia, celková situácia aj na Slovensku. Nerobme si zle. Nie je potrebné osobitne, aby Jano, Jožo, Juro, Karol, toto mali osobitné stránky a informovali veľakrát polopravdy. Nechcem povedať, že klamstvo, ale veľakrát polopravdy. Nie je to nikomu osožné. Hlavne teraz, v tomto období, si musíme dávať veľký pozor, aby informácie, ktoré vyjdú, či už Twitteri, či už na Facebooku, či v iných elektronických médiách, aby korešpondovali s tými informáciami, ktoré sú na hlavných stránkach spoločnosti Skyway Capital. A vieme, že tie hlavné stránky, máme na to tri landingy na našich stránkach, čiže tri linky, sú aj v slovenčine. Je tam štvrtý link, kde je napísaná hlavná stránka Skyway Capital. Čiže neexperimentujme, nerobme si zle, lebo nejaká zlá informácia, teraz mi prepáčte Jožovci, nejakého Joža na jeho stránke, na jeho www stránke môže poškodiť celú spoločnosť. Takže aj po dohovore s pánom Evgeniom Kudriašovom vás prosím, vás žiadam o zrušenie takýchto stránok. Naozaj nie sú potrebné. Máme tu oficiálnu stránku Skyway Capital pre Slovensko a Česko so všetkými informáciami, ktoré potrebujete na činnosť, so všetkými vecami, ktoré potrebujete, aby ste boli informovaní, takže neexperimentujme, nerobme zle, lebo čím viacej, alebo ako náhle sa začne táto technológia uplatňovať vo svete, a to je jedno kde, či v Indii, či v Mongolsku, či na Filipína. Uvidíte, aké ataky budeme zažívať. A budú sa chytať všetkého. Každej jednej neoverenej informácii. Preto nie je potrebné ani tie programy zverejňovať oficiálne. Veď to nie je normálne, aby boli oficiálne zverejnené programy na nejakej stránke, ktorá nie je oficiálna ako hlavná stránka, do ktorej sa dá dostať len registráciou. Veď to ohrozuje všetkých nás. Čiže dávam do pozornosti tým ľuďom, ktorí takéto stránky majú, aby si spravili poriadok. Keď tam dajú Skyway technológia Jožo, nech máte také stránky. Ale ešte raz dôrazňujem. Skyway Capital je oficiálna stránka táto. No a samozrejme hlavné stránky spoločnosti. Ako som slúbil, tu budete môcť nájsť dokument, že je to oficiálna stránka pre Slovensko a Českú republiku. Myslím si, že nemusím sa k tomu vracať.
Spustili sme nový audio-video systém na školenie a prezentácie, DMX, na ktorý sa tiež budete vedieť dostať cez túto stránku. Tam je možnosť videostream, myslím, má názov tá kolónka. Budete sa môcť dostať priamo sem, bez nejakých linkov, bez všetko dostanete len avízo. Samozrejme, z tej hlavnej stránky sa môžete dostať aj do e-shopu, kde si môžete nakúpiť pera, tieto brožúre, trička, kalendáre, diáre a tak ďalej. Všetko to, ten systém vás pretne na Hagoro a tam máte veci potrebné činnosti. Odkazy na propagácii fungujú veľmi dobre. Kanceláže fungujú veľmi dobre. Skyway Invest Group Svig je obchodný značka spoločnosti RSV Investment Group. To nehádam. Dnes tá stránka nejde. Sú to obslužné spoločnosti. Dobre, prejdem si trošku tieto čety. Je to skopírovaná landing prezentácia z kabinetu. Jaký je rozdiel medzi RSV a Svig? Aha. Neviem, prečo sa tuto bavíte ľudia v čete o rozdieli RSV a Svig. Investoři sú nachystaní na poslední razítko certifikace, ano. IPO, prevážka, to je vnitřený, je něco jiného. Vnitřený začátkem roku 2018. Kdy se plánuje vnitřený burza, děkuji za odpověď. No, ako já jsem hovoril, že situace ukáže, že určite by sme chceli už aj pod nátlakom takýchto spoločností, ktoré ponúkajú, že ste akcie spoločnosti sa dajú cez nejaké coiny a väčšinou sa jedno bitcoin, ponúkajú možnosť, čo je samozrejme úplná blbosť, vylákať len peniaze od tých ľudí, na to treba dávať naozaj veľký pozor. V pláne je, že by sa vnútorná burza, keď všetko pôjde tak, ako predpokladáme, ja nie som na to nejaký odborník, ale zase niečom viem aj poradiť, by sa malo udiať koncom tohto roka, respektive začiatkom budúceho roka, kde bude možné už, by sme chceli spustiť aj možnosť obchodovania cez tie coiny, zameniť certifikáty, takisto ako teraz, keď štáty kupujú technológie alebo nejaký tovar, väčšinou tie transakcie sú v doláru, to tak sa musia bezpečiť dolár, že potom kúpiť tú technológiu. Aj tu, pokiaľ budú chcieť zvonka prísť, nejakí vonkajší investori budú musieť najprv nakúpiť tie naše coiny a potom budú môcť zainvestovať. Ako som hovoril, nechcete nejaké konkrétnosti ešte. Určite všetko robíme tak, aby to bolo pre nás výhodné. Ešte jedno veto by som sa vrátil včerajšej veľmi úspešnej konferencii vo Výglaši. Ja som o tom hovoril. Tam nádherná miestnosť prezentačná. Celý ten zámok je pekný. Keby ste videli na fotkách, tam sa vchádza na recepciu, že ako ten zámok vyzeral, to bola sama ruina a za 5 rokov sa podarilo majiteľom urobiť z toho naozaj skvost. Budeme sa tam vracať. No toto je fotografia, kde sme aj odmenili proste úspešných našich spolupracovníkov. Sú tam ľudia, dokonca človek z Polska, určite pána Karmana poznáte z Českej republiky. Tak snažíme sa aj takýmto spôsobom poďakovať sa ľuďom, ktorí možno niekedy urobia trošičku viac ako my, ale
každom prípade nedá sa každý oceniť. Ja by som tam porocenil aspoň 30-40 ľudí. Ale na budúce možno to budete práve vy. Len vám chcem zdôrazniť, že v tejto práci nikdy nie sú najprv peniaze a potom niekto by začal chodiť na tieto konferencie a prednášky a rôzne školenia. Je potrebné to absolvovať. Peniaze potom prídu. Takisto ja som tu vo Výglaši dal informáciu, že pripravujeme jednu akciu 26. júla v Nitre, v Agroinštitúte s pánom doktorom Pavlom Fabínim. Pán doktor, ja som ho počul, jeho prednášku asi pred mesiacom v Brne. Ja som bol veľmi vďačný, som bol na jeho prednáške, koľko naozaj podal veľmi dôležité informácie, ktoré sa týkajú proste tých vecí, ktoré sa chystajú, či už legislatíve, či už veci, ktoré budú mať významný vplyv na súkromné financie, na ceny nehnuteľnosti a ako on hovorí, v veľmi blízkej dobe sa rozhodli po dlhých presviedčaniach, aby prišiel na Slovensku, on je syn z Prahy, aby tu robil prednášku a jediný termín, ktorý mal voľný, nakoľko on robí aj súkromné poradenstvo, aj pre firmy, aj pre fyzické osoby, jediný termín, ktorý mal voľný a mohol prísť na Slovensku je 26. júl, tak sme ho zabezpečili, samozrejme. Jeho prednáška bude v konferenčnej sále Agroinštitútu Nitra. Je to vedľa agrokomplexu. Je to akademická číslo 4. Ja pošlem ešte dnes informáciu. A je to človek, ktorý bol pri zrode menovej reformy v roku 1993 Českej republiky a samozrejme poodhalí nám pripravenú legislatívu, ako som už hovoril, okrem iného oblasti korekcie cien nehnuteľnosti, aký vplyv to bude mať na súkromné financie, tie zmeny, ktoré sa budú zavádzať. A samozrejme, vzhľadom na diskrétnosť niektorých informácií, to hovorím dopredu, že nebude tam možné robiť zvukový záznam, ani nahrávať, ani iný záznam. Pán Fabíni prednáša viac ako 20 rokov a je v režime utajenia informácií stupeň 1 a 2. To viete, akí sú to ľudia? To sú ľudia, ktorí majú prvý informáciu, keď sa niečo ide robiť v rámci štátu. Úprava významnej legislatívy, ktorá sa týka meny, úpravy finančných vzťahov a tak ďalej. On podľa jeho slov veľmi aktívne komunikuje aj s Trumpovou administratívou. Čiže ja si myslím, že pokiaľ si chcete do budúcna ochrániť svoje financie, svoj majetok a v nekonečnom dôsledku len chcete mať informácie, že čo nás čaká, čo nás neminie, tak na jeho prednáške nesmiete chýbať. Táto akcia je určená pre všetkých, ktorí si uvedomujú, že mať správne informácie, ten správny čas môže byť extrémne užitočné. A samozrejme, že práve tieto informácie vás potom môžu uchrániť od zbytočnej újmy na majetku a bohužiaľ niekedy aj na zdraví. No a samozrejme, že je to vhodné pre všetkých tých, čo si chcú ochrániť nehnuteľnosti, financie. No a podľa jeho slov budú k dispozícii aj návody, ako tieto informácie využiť, ako proste z týchto informácií profitovať. Účasť je obmedzená, lebo on vystupuje nejak pre veľké masy, ale napriek tomu je stupenka alebo stup 40 eur
na jeho vystúpenie s tým, že je potrebné týchto 40 eur alebo 1050 českých korún uhradiť dopredu na účty, ktoré budú zverejnené. Ja vám to dneska ešte prepošlem. No a pokiaľ chcete si pozvať nejakých známych, tak mi to dopredu oznámte. Potrebujem telefónne číslo tých ľudí, ktorí sa budú zúčastňovať, a myslím si, že bude to veľmi užitočné aj pre vás, aj pre vašich blízkych, pokiaľ túto akciu prídete. To len v rámci takého krátkeho záveru. Čiže pokiaľ nie sú otázky, alebo pokiaľ sú nejaké otázky, tak mi dajte do chatu. Perko, prosím, ešte od marca nemajú ľudia certifikáty, ako postupovať? Ďakujem. Áno, s tými certifikátmi bol problém od začiatku tohto roka, nakoľko vieme, že Bieloruská pošta zadržala viac ako 5000 certifikátov, ale postupne ich už rozposiela a mám viacero informácií od ľudí, že ktorým chýbali aj 5-6 certifikátov, že im to prišlo naraz v jednej obálke. Takže trošičku ešte buďte trpezliví. Aj počas konferencie, keď som sa rozprával s Kudriašovom, s generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Capital, tak ma Evgeni ubezpečil, že posielajú tie certifikáty pravidelne, aj tie zadržiavané, pošta postupne uvoľňuje. Takže ja tiež nemám, už asi mi chýba nejakých 10-12 certifikátov, takže pevne verím, že to príde. Kancelárie a tak ďalej ešte. Certifikáty. Kde sa budeme môcť registrovať na konferencii v Brne? Dostanete pozvánku zajtra, maximálne utorok, bude aj program urobený a potom podľa tých inštrukcií sa budete môcť registrovať. Termín tejto akcie už vieme, kde to bude. Vík už delá webináře na kryptomienu, kde bude školený od vás. Prosím vás, ako ja neviem, ja som nepočul webináre Svigu na kryptomenu a pochybujem, že sú tam informácie nejaké, ktoré sú užitočné, lebo nie je ešte o čom robiť webinár, čo sa týka kryptomeny. Neviem, aké školenie tam prešlo, keď zasadnutie, respektíve stretnutie týmu, ktorý je zodpovedný za zavedenie kryptomeny, bude koncom júla, prvýkrát v Minsku. Takže ako neviem o tom. Jak sa vede Rodu Hookovi v Austrálii? No, pán Rod Hook, teraz som videl jedno vyhlásenie jeho, že koncom roka, v tomto roku by sa mal začať budovať ten projekt Adeline. Kamarátovi prišiel certifikát teraz 10.7. Áno, je to tak, mne prišlo naraz 5 certifikátov. Myslel som prezentáciu pána Paganini. Neviem. Dôvody kryptomeny na ruských webinároch sú již 14 dnú. Áno, ale nie sú tam konkrétne informácie. My tiež hovoríme o kryptomene už viac ako jeden mesiac. Ale to, čo možno prezentujú pán Maslov, Sergej Sibiriakov, to sú tiež len všeobecné informácie. Ešte zopakujem. Zasadnutie skupiny, ktorá má na starosti túto záležitosť, bude koncom júla v Fínsku. Potom budú konkrétnejšie informácie. Kde bude prezentácia pán Paganini? Aký Paganini? Fabíni? Nie?
Pavel Nitru myslíš? Agroinštitút Nitra. To je vedľa agrokomplexu. A je to akademická číslo 4. Ja pošlem mail s informáciami. Aj pravda. Dneska budem posielať mail. Dobre. Čiže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu prítomnosť, za trpezlivosť. Prajem vám ešte krásny zbytok dnešného večera. Vidíme sa s viacerými z vás zajtra v Bratislave o 18. hodine. Verejná prezentácia spoločnosti Skyway Capital. Budem ju robiť ja, čiže ste srdečne vítaní. A to je asi všetko z mojej strany. Majte sa pekne, dobrú noc vám prajem. Pa, pa.